Nikdy sme neboli bližšie k tretej svetovej vojne ako dnes za Joea Bidena. Globálny konflikt medzi jadrovými mocnosťami by znamenal smrť a skázu v nevídanom rozsahu. Bol by to jadrový Armagedon. Nič nie je dôležitejšie ako vyhnúť sa tejto nočnej more. Vyhneme sa jej, ale potrebujeme nové vedenie. Každým dňom, čo tento zástupný boj na Ukrajine pokračuje, riskujeme globálnu vojnu. Musíme jasne stanoviť, že naším cieľom je okamžité úplné zastavenie bojov. Všetká streľba sa musí skončiť. Toto je kľúčová otázka. Potrebujeme mier bez meškania. Navyše musí byť aj úplný záväzok rozložiť celý globalistický, neokonzervatívny establishment, ktorý nás neustále vťahuje do nekonečných vojen pod zámienkou boja za slobodu a demokraciu v zahraničí, zatiaľ čo nás tu doma mení na krajinu tretieho sveta a diktatúru tretieho sveta. Ministerstvo zahraničia, obrana, byrokracia, tajné služby a všetko ostatné treba kompletne prestavať a obnoviť, vyhodiť hlbokých štátnikov a dať Ameriku na prvé miesto. Musíme dať Ameriku na prvé miesto. Nakoniec musíme dokončiť proces, ktorý sme začali za mojej vlády, zásadne prehodnotiť účel a poslanie NATO. Naša zahraničná politika sa snaží vtiahnuť svet do konfliktu s jadrovo vyzbrojeným Ruskom na základe lži, že Rusko je našou najväčšou hrozbou. Ale najväčšou hrozbou pre západnú civilizáciu dnes nie je Rusko. Je to skôr než čokoľvek iné my sami a niektorí ľudia, čo nenávidia USA a zastupujú nás. Je to zrušenie našich štátnych hraníc. Je to zlyhanie pri kontrole našich vlastných miest. Je to zničenie právneho štátu zvnútra. Je to kolaps tradičnej rodiny a pôrodnosti, čomu nikto nemôže uveriť. Sú to marxisti, ktorí by z nás chceli urobiť bezbožný národ uctievajúci rasu, pohlavie a životné prostredie. A je to globalistická trieda, ktorá nás urobila úplne závislými od Číny a iných krajín, čo nás v podstate nenávidia. Títo globalisti chcú premrhať americkú silu, krv a bohatstvo naháňaním príšer v zahraničí, zatiaľ čo nás odvádzajú od chaosu, ktorý vytvárajú doma. Tieto sily škodia Amerike viac, než by Rusko a Čína mohli kedy snívať. Odstránenie tohto chorého a skorumpovaného establishmentu je hlavnou úlohou budúceho prezidenta. A ja som jediný, kto to dokáže. Som jediný, kto môže túto prácu dokončiť. Presne viem, čo treba urobiť.